vám musím povedať jednu zásadnú vec, je to Jarko, počkaj. To je prepáč. Prepáč, že som to trošku zamotal, lebo jedna vec, za 138 dní sú Vianoce, priatelia. Neviem, či to viete, teraz nám to umelá inteligencia našepkala, je to naozaj pravda. A my vás teda pozývame do nášho merčového stánku, kde sú trička, mikiny, odznaky, ale aj nahrávky. A jedna z nahrávok z nášho ostatného albumu bude nasledovať teda, takže kľudne navštívte tam ten stánček, tam robí, kto tam robí čárky? Robí to naša Hanka a je to zároveň tvoja Hanka, lebo je to tvoja dcera, ale chcem vám povedať to, že naozaj teraz to vyzerá tak komicky, že prečo chlapci v tomto teple rozprávajú o Vianociach, ale poznáte ten pocit 23. večera, keď vám chýba jeden alebo dva darčeky a dnes to môžete kľudne akože vybaviť, takže tešíme sa na to, že na to budete reagovať kľudne cez koncert, po koncerte, v každom prípade teraz si dáme, ako Xo povedal, pesničku z posledného albumu a tu by ste mohli dvaja, traja poznať a volá sa, že Pomaranče z Kuby.
Sha-la-la-la, sha-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la, sha-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la, sha-la-la-la-la-la. Sha-la-la.